je tu prvý diel novej série menom SketchUp s Yetim. Som na online verzii tohto programu. Mám neplatenú verziu, teda tú základnú. Ak chcem, môžem si prezrieť význam jednotlivých ikoniek tým, že podniknem tour. Môžem začať hneď modelovať. Ja radšej zvolím túto možnosť vytvoriť nový SketchUp program. Som tu zaregistrovaný, používam Gmail, na čo si pamätať ďalšie prihlasovacie údaje a zvolím si novú šablónu, nie tú defaultnú predvolenú, čo sú stopy a palce, ale milimetre. Môžem si to uložiť, vďaka tomu, že som prihlásený, klikiem na tento nápis. Mám tu priečinok, môžem dať nový priečinok, aby som to pekne zorganizoval. Ja to napíšem hneď, názov bude kocka. Vytvoríme si v tejto lekcii jednoduchú kocku. Všimnite si zmeniť názov. Začneme spodným stavovým riadkom. Ak chceme vedieť nejakú pomoc, tak logický symbol, ikonka otáznika. SketchUp je modelovací program, 3D program. Máme tu aj ďalšiu ikonku, význam by mal byť tiež jasný, zemegula, to bude výber jazyka. Ak viete nejaký jazyk lepšie ako predvolenú angličtinu, si to môžete zmeniť. Ako sa vyberajú objekty? Buď kliknem na ten objekt, raz, vidíme ten modrý obložník, všetky hrany modrou, alebo kliknem mimo, ten výber tak zruším, stlačím myš a okolo celej postavy dám obložník. Shift, pridávanie k výberu alebo odoberanie, ak máme už nejaké viaceré objekty vybrané. Ikonka obložníka a urobím tu obložník. V pravom dolnom rohu vidíme rozmery v milimetroch. Chcem urobiť z toho štvorec, čiže rozmery budú 1000 x 1000. Medzi tými rozmermi je čiarka. Takže dám 1000, neklikám do toho polička, to mi tam začne písať automaticky. Čiarka 1000, nedávam tie milimetre. A toto by mal byť štvorec 1000 x 1000. Ako vám to pripomína obložník, tak to je z toho dôvodu, že to je perspektíva. Kliknem na túto šipku, čím sa vyberá, kliknem mimo, aby som zrušil výber. A tu máme otáčanie. Keď si to otočím, tak vidíme, že takto to už asi vyzerá ako štvorec. A že je to naozaj štvorec, si môžeme dokázať aj pomocou merania. Ale ešte opäť stavový riadok. Keď chceme švenkovať, tak stlačíme kláves Shift. Švenkovanie je toto posúvanie. Bez otáčania posúvanie. Takže teraz vyberieme toto meracie plátno, ale nevyberieme priamo to meradlo, ale vyberieme túto druhú možnosť. Má tam názov, že rozmery. Chceme zistiť, či to naozaj je štvorec meter krát meter. Keď presúvam myšou, neklikám, vidíme, že tu máme modrú hranu. Vtedy kliknem na tú modrú hranu a posuniem myšou 1000 mm. V poriadku, druhá hrana, nestlačam myš, objaví sa modrá hrana, stlačím a posuniem to takto. 1000 x 1000. Ak chcem zmeniť to zobrazenie, kliknem na toto ičko. To je informácie o modeli. Takže milimetre, to je v poriadku. Keby som to chcel zmeniť na centimetre, mám to v centimetroch. Tu je, že nepoužívam desatinné miesta. Môžem si dať tento text a tu môžem určiť, kde to bude.
Chcem to mať takto nad tou kotovacou čiarou. Dám aktualizovať všetky rozmery a vidíme, ako sa to zmenilo. 100 cm, 100 cm. Môžeme zmeniť aj tie koncové značky. Dajme tomu, dáme šipky, aktualizovať a máme tam šipky. To ponecháme a urobíme ešte z toho štvorca kocku. Klikneme na tento nástroj, ktorý má názov vyťahovanie, vytláčanie. Ukážem na ten štvorec, opäť neklikám, všimnite si, sa mi ten vzor zmenil na také štvorčeky maličké a môžem to ťahať do výšky teraz. Stlačil som myš, ťahám do výšky. Mám to na 48, teraz momentálne 50 cm. Mohol by som to ťahať presne na ten 1 meter, ale využijeme to, že môžeme písať. Napíšem jednotku, 0, 0, enter. A mal by to byť na výšku 1 meter. Ideme si to overiť. Opäť rozmery. Modrá hrana. Nič som neslačil, len som sa presunul myšou. Myš slačím teraz a do boku 100 cm. Takže máme to teraz všade popísané. 100 cm. 100 cm. 100 cm. No a teraz ešte ten viacnásobný výber. Vyberiem túto šipku. To je ikonka pre výber. Kliknem na prvú postavu a teraz stlačím Shift a kliknem na kocku. Raz, to mi vyberie iba stenu. Tak dám dvojklik. Len nesmiem byť na tej stene, ale takto. Dokonca to možno, že bol aj trojklik. Aby boli vybrané aj všetky steny, aj všetky hrany. No a teraz, keď stlačím opäť kláves Shift a kliknem na tú pôvodnú postavu, odobrala sa. Stlačím Shift, pridá sa k výberu. Môžeme použiť aj inú klávesu, klávesu Option. Na vašom operačnom systéme tam bude pravdepodobne iný text, na Windows by tam malo byť asi Alt. Takže týmto len pridávame. Takže stlačím Shift, aby som odobral túto postavu a teraz stlačím to Option. Keď znova stlačím Option, tak nič sa nedeje, lebo už je to vybraté. To nefunguje ako pri Shifte, priberanie, odoberanie. Keď chcem odobrať, tak stlačím tieto dve klávesy naraz. A na čo by som to robil? Mne stačí použiť Shift a je to fuč. Ukážeme si ešte aj to Shift a Option, takže stlačím to, kliknem a zmizlo to. Takže máme to uložené ako kocka. Ešte troška zmeníme vzhľad a tým aj túto lekciu po exportovaní ukončím. Tu máme materiály, tu máme štýly. Tu máme predvolený štýl, tu nájdeme tu. Napríklad ja si vyberiem nejaké také hrany, taký štýl, ako keď to bolo kreslené od ruky. Napríklad toto. Šipkou zatvorím tú menu. Tú postavu by som mohol aj vyhodiť. Takže vyberiem ju a zmažem. Dobre, natočím si to tak, aby som videl všetky tie rozmery. Nejako takto. Ten pohľad si ešte môžem zmeniť, aj keď tu budem exportovať. Môžem to dať save-nuť.
A idem teraz na export. V neplatenej verzii nemám toho veľa k dispozícii. V podstate iba tieto dve veci, ak sa nemýlim. PNG nám umožňuje exportovať priesvitné obrázky. Zvolíme tú možnosť. A tu si môžeme meniť pohľady. Toto je pohľad spredu. Je to v podstate ako nárys. Toto je zhora, pôdorys. A tu máme bokorysy. Pri kocke je to všade štvorec. Tak tento pohľad by bol celkom dobrý, len nevidím ten jeden rozmer. Ja chcem vidieť všetky rozmery. Môžem to otáčať aj tu. Tak to by sa mi to páčilo. Dám to exportovať. Ak chcem prehľadné pozadie, tak zvolím toto a idem to exportovať. Export. Pozrieme si na ten výsledok. Kocka. A takto vyzerá naša prvá práca v SketchUpe. Exportovaná kocka v PNG.